Televízia Joj. Správnu vianočnú atmosféru dokonale na lodia koledy. Nebojte sa, ja rozhodne spievať nebudem, ale mám tu pre vás zo pár vinšov od známych tvári našej hudobnej scény. Milí diváci televízie, Joj. Nádherné sviatky plné pokoja a lásky. A šťastný nový rok 2020. Ahojte, som Xo zo skupiny Hex a prajem vám krásne a veselé Vianoce a šťastný nový rok 2020. Užívajte. Ahojte, tu Adam Ďurica a zdravím všetkých divákov Topstaru a televízie Joj a prajem vám krásne Vianoce. Zatancuj si so mnou. Ako hlava rodiny za všetkých cmorikovcov štyroch vám želám veselé Vianoce a krásne sviatky. Ahojte, tu je Buranovský, zdravím všetkých divákov televízie Joj a prajem vám krásne sviatky, Vianoce a nový rok. Ahojte, ja sa volám Robo Opatovský a všetkým vám prajem šťastné a veselé Vianoce a veľmi, veľmi úspešný a zdravý, šťastný nový rok 2020. Ahojte, ja som Ivan Tansler zo skupiny IMT Smile a prajem vám šťastné a veselé. Ahojte, my sme kapela Desmod a prajeme vám všetkým šťastný nový rok. Ahojte, ja som Carmen Pál Baláš a želám vám šťastné Vianoce a krásny nový rok. Čaute. Ahojte, sme Peter Bič projekt. A prajeme vám krásne Vianoce, krásne sviatky, naozaj si to užite a počúvajte pri tom krásnu muziku. A prajeme šťastný nový rok. No a ja sa v mene celej redakcie Topstar pridávam a za nás všetky vám želám krásne a veselé sviatky a do nového roka všetko, čo si želáte. Majte sa krásne a dovidenia v 2020.